musí byť také decentné. Neželám si byť kamerovaný. Neželám si. Teraz sa ukázalo, že kameraman to vôbec nerešpektuje. Kameraman nerešpektuje pravidlo? Dobre, máme 20:45. Už takmer všetci došli, je nás 39 momentálne. Už sú všetci rozlazení po chatách. A dneska sme dali trošku obedík, boli sme v Tesku. 10 kg kuraciny sme zobrali, takže to už nemajú. Sme sa nachalovali, pokecali sme, spoznali sa, ubytovali a zajtra nás čaká ten najväčší Golden Nuggets. Pôjdeme do fitka, sparingy, prednášky, však ešte uvidíš. Čaute borci, došiel som na návštevu. Soňa sa na ňu teší. Teší sa na Soňu? To ešte tam príde. No, čakal som, že... Áďo, ty točíš nové bývanie teraz? Takže teraz máme Utulná chatka, borák, do 50 000. 14 metrov štvorcových. Utulná. Čakaj, jak tam vidím. Ty kokos, to nie sú naši. OK, máme všetkých čekovaných, ubytovaných, úspešne sa nám to podarilo. Ja teraz merím na svoju chatku a už od zajtra nadúpaný program, takže máte sa tešiť. Takže trošku rána rutinka. Kde máme hodinky? Je 36, jak je Ríka. Ideme trošku poklikovať, zadrepovať. Možno nejaké dresíky pre toho, kto prišiel neskôr a bude fajn. Trošku ranná rutinka, teraz máme koľko? 60. Máme rannú rutinku, meditation, breathwork, veľmi dobrá vec. Teraz studená sprška, jak sa vraví. Fitko, nie? Fitko. Trošku posparujeme, uvidíte, zopár sa to je. Takže ako dlho si v komunite bratovská? Za 10 měsíců. Ako sa ti zatiaľ páči? Ako to hodnotíš celkovo tvoje pôsobenie v komunite? Jsem velice spokojený. Aďo mi pomáhá s mindsetem, kompletně s ranní rutinou, s time managementem, ze vším, naprosto. Ako sa ti zatiaľ páči meetup? Pecka, jsme v gymu, makáme, co by si přát. A na čo sa najviac tešíš? Na co se nejvíc těším? Upřímně, na tu konferenci, na těch 6 hodin, kdy Aďo dá prostě od A do Z úplně všechen blueprint, úplně všecko, co pomůže mi jak v biznise, tak v životě, tak úplně ve všem. Ahoj Sonička, ako sa ti páči na dnešnom meetupe? Vieš čo, za mňa úplne super. Som rada, aj keď som včera prišla neskôr, ale tak zo začiatku sme sa trošku pozoznamovali, pokecali sme, ako ide život, biznis a takéto vecičky. Takže mne sa veľmi páči. Na čo sa najviac tešíš za tieto dni? Najviac sa teším asi na prednášky. Som veľmi zvedavá, čo tam bude tentokrát a s čím nás vlastne Aďo prekvapí. A celkovo som sa tešila strašne na ľudí, že sa znovu spoznám s novými a tak ďalej. Ako dlho si v komunite? Zhruba mesiac. A čo si za ten mesiac naučil, alebo teda čo ti ten mesiac priniesol? Extrémne veľa hodnoty, čo sa týka života ako takého, alebo lifestylu, až zdravého životného štýlu, zdravého alebo lomeno zdravého. Takže to som sa toho naučil, čo sa týka stravovania. Zatiaľ pokračujem a mierim na zarábanie online. A prečo si sa vôbec rozhodol pridať do komunity? Ja som uvažoval nad tým už asi zhruba rok, ale po toľko, čo som videl na sociálnych sieťach, recenzií a takýchto ľudí, takže som si hovoril, že táto komunita je pre mňa, mladí ľudia, ambiciózni ľudia a takýchto ľudí nenájdeš len tak. A už dlhé roky som hľadal takúto partiu, takúto akoby druhú rodinu v vôzovkách, takže som rád a som rád, že som tu.
Každý podnikateľ by mal vedieť všetko z niečoho. Od môjho mentora mám to, že každý podnikateľ by mal byť T-čkový podnikateľ. Čo to znamená? T-čko. Jedna vec, 100% fokus, byť v niečom najlepší a vedieť o každom niečo. 10. bod, bezohľadnosť dosahovaní cieľov. Čiže ak niečo nesúvisí s mojimi cieľmi, nezaujíma ma to. Povedzme príklad, ja mám nejakú predstavu o tom, ako chcem, aby bežal môj biznis. Jednoducho je to založené na základe mojich hodnôt a jednoducho chcem, aby takto fungoval ten biznis. Každý ich má iné. No povedzme, že tá všeobecná vec je predaj. Tým pádom sa zaujímam o komunikáciu, reč tela, tonalitu, všetky tieto veci, ktoré spadajú pod ten predaj. To je napríklad moje špecifikum, na ktoré sa chcem zamerať. Ak si myslíš, že je to ťažké zarobiť 10 000 eur, tak to tak bude. Nenadarmo sa hovorí, že si to na čo myslíš. Si to na čo myslíš. A prečo? No si myslíš, že to je len tak, že luskneš prstom? Nie. Tvoje myšlienky ti tvoria tvoju realitu. Lebo na základe myšlienok konáš. A tým, že robíš tie aktivity, tie ti tvoria realitu. Prvý krok je rozšíriť si čo najviac vašu cieľovú skupinu na cieľové publikum. Proste nájsť si masu. Kaviareň nemusí hovoriť o káve, ale môže hovoriť o živote v meste, v ktorom proste tá kaviareň je. Solárne panely. Nádherná vec. Ekológia. Všetko, presne. Hej. A vyberte si jedno z toho. Teraz zazneli 4. Vyberte si jedno. Ako Red Bull si vybral extrémne športy, buď životné prostredie, alebo životný štýl. Alebo skúšajte 1, 2, 3, 4. A to, čo najviac rezonuje vo vašej cieľovej skupine, v tom publiku cieľovom, tak to si vyberte a k tomu hovorte do hĺbky a do hĺbky a do hĺbky. Pozri sa tam. Takže máme pekných 7 kg. 7-10. Všetci majú tak pekné 3 hodinky spánku. Produktívny spánoček, jak sa vraví. Ranná rutinka za nami. Teraz šlapeme, netuším aký kopec. Samo vedie, takže dúfam, že nás vedie do nejakej záhuby a už nás nikto nebude počuť. Máme tu aj zo pár Čechov, takže Boh vie, či budeme v plnom počte. Takže a potom už iba obedík. Alebo ešte sa vidíme na vrchole, jak sa vraví. Dobre, dáme, že... Prepáčte, my sme... No dobre, toto nebolo moc takže... Klement. A dáme, že... Laptop. Lifestyle. Oni sú úplne mimo. Strašné, ale teraz pokiaľ fotku. 8.26 a nie sú tu šport. To je nádhera. Tam ukáž Liptovskú Maru. Dobrý deň. Za Marku, a Marko. Čo vás tu je toľko? Nazdar! Ahoj, Hamík! Bez fotky, ako by sme tu neboli. Akože ono, pravý pík je už úplne hore, ale tu máš veľa. Teraz sa mi ideš navštíviť. Vlogísek. Vlogísek. Na to si hovoril, že možno, že som prišiel na to, že som chcel. Pome! Pán kameraman, daj si. Dajme ešte. Keď už máme do šampanské. Ako by si zhrnul meetup? Povedz nám niečo, pár teplých slov na záver. Extrém. 40 ľudí opäť. Pozri sa na tie chaty. A Po chatkách peknej. Úplne osobne. kývame. Mali sme tu jacuzzi, fínsku sauničku. Extrém, proste. Dobre, že ideš do sauny, von si pokecáme niekde pri vodnej, mali sme aj nejakú vodnú fajku. A pritom sme proste spoločne kecali, to je úplne o niečom, my sa zoberiem, že riešime iba biznis, sebarozvoj, našu budúcnosť, naše ciele, navzájom si pomáhame, navzájom riešime a je to úplne o niečom inom, takže úplne extrém, je to už 4. meetup. A či ďalej je to lepšie a lepšie, teraz k nám privítal aj jeden host, ktorého som pozval. Rasto Kiavčín, čo je teraz shoutout, veľmi dobrá prednáška, má to veľkú hodnotu pre ľudí, bolo to o sociálnych sieťach, takže úplná bomba a 5. meetup bude ešte lepšie.